Ahojte, dúfam, že sa máte dobre. Dnes by som chcela urobiť video o tom, čo je to bezmocný muž, alebo kto je vlastne bezmocný muž, ktorý nestojí vo vlastnej plnej sile. Teraz, toto je niečo, čo učím v posvetných kurzoch, ale pre tých, ktorí si nezakúpia celý kurz, ale zakúpia si iba tie meditácie, ktoré tam robíme, nebudú mať k tomu tieto vysvetlivky. Čiže tieto vysvetlivky z tohto dôvodu urobím na videu. Takže čo je to vlastne, kto je to bezmocný muž? Teraz vo vývoji mužov alebo žien sú tri etapy a urobím dve rôzne videá, čiže jedno pre mužov, jedno pre ženy. Čiže dnes je to o tých mužoch. Takže bezmocný muž je vlastne muž, ktorý je pasívny a ktorý stratil svoju silu a podvedome sa snaží všetkým páčiť a snaží sa teda páčiť vo všetkých vzťahoch. Čiže tento muž nie je schopný zdieľať jeho vnútornú pravdu zo strachu, že urobí iných nešťastnými. Alebo že ho odmietnú napríklad zo strachu z odmietnutia. Takže nebude vyjadrovať svoj názor. Tento muž si obyčajne nájde silnú ženu, ktorá má dominantnú povahu, dominantnú energiu a táto dominantná žena bude teda prevažne mužskej energii. Nemá vyliečené zranenie s matkou a potrebuje jej neustále ocenenie. Čiže to bude žena, ktorá nevyliečila svoju ženskú polaritu. A keď chceme ísť do posvetných vzťahov, tak musíme vyliečiť našu vlastnú dominantnú polaritu. Čiže u žien je to ženská, u mužov je to mužská. A u žien ženská energia, ženská polarita súvisí so zranením s matkou a u mužov mužská polarita súvisí so zranením s otcom. Takže tento muž teda nie je autentický, pretože má strach vyjadriť svoj názor a väčšinou bude mať teda prevažnú ženskú energiu, čiže yin energiu, kdežto tá žena, s ktorou bude prevažne v yang energii. Títo muži sú neschopní vyjadriť ich hnev na ich otcov a na spoločnosť. Čiže preto hovorím, že tam je nejaké zranenie s tým otcom. A obyčajne potrebujú ocenenie z otcovej strany a stále ho hľadajú a stále ho nemajú. Nedaj Bože, keď ten otec už zomrel, čiže je už nebude nikdy verbálne, ale aj keby tu bol, tak jednoducho ho nedostanú. Pretože oni sami nie sú v kontakte s ich mužskou energiou. Títo muži teda zaujmú pasívny postoj a iba prežívajú, majú obrovský strach z odmietnutia. A to je to zranenie tej ženskej energie, v ktorej sú. Ale títo muži stelesnili temnú ženskú energiu a nie svetelnú ženskú energiu. A sú teda pasívni a nie asertívni. Asertivita je svetlá mužská energia. A čo je to asertivita? Asertivita je schopnosť postaviť sa za svoje vlastné potreby, ale bez toho, aby som obmedzoval potreby iných. Čiže napríklad muž v dominantnej mužskej energii, ale v prvom štádiu, bude vyjadrovať svoje potreby, ale príliš a bude obmedzovať iných. Hej. A potom pôjde teda do tej ďalšej etapy, ale k tomu o chvíľku. Čiže títo muži sú pasívni a nie sú asertívni, čiže nie sú schopní postaviť sa za svoje potreby bez toho, aby obmedzovali práva iných. A teda nechajú ich partnerku, aby všetko riadila, riešila a tá bude všetko riadiť, riešiť, organizovať a bude príliš mužskej energii. Táto žena pri takomto mužovi sa nebude cítiť bezpečná, pretože žena potrebuje cítiť bezpečie vo vzťahu, potrebuje sa cítiť pod ochranou a nie je správne. Toto je niečo dôležité, čo poviem, ako všetky informácie sú dôležité, ale treba vyjsť z tej ilúzie, keď ženy hovoria, že ja nikoho nepotrebujem, lebo to je práve tá chorá mužská energia.
Hej. Čiže to nie je pravda. Žena tvorí a muž jej drží ochranu. A takto to funguje medzi nimi. Toto je dokonalý pár. Ten muž robí priestor na to, aby žena tvorila. A pokiaľ to tak nie je, takisto funguje vnútorný pár, tak je tu problém. A v tomto vzťahu, kde muž bude príliš slabý, sa tá žena nebude cítiť bezpečne. A teda bude v tej mužskej energii a stratí pre ňoho rešpekt, príťažlivosť. Prestane tam tá chémia. Pretože žena sa potrebuje plne otvoriť v dôvere mužovi, aby sa mu mohla odovzdať. A žena sa mu musí odovzdať, inak nebude receptívna, nebude vedieť príjmať, čiže znovu nebude v tej ženskej energii a bude mať potom problém s tým, aby nechala iných priblížiť sa k nej. Teraz momentálne je svet v takej etape, že vy to viete, boli sme v tom v svete patriarchátu, čiže všetci sme boli v tej chorej mužskej energii a teraz sa postupne presúvame do ženskej energie, čiže aj muži sa začínajú teraz spájať s ich ženskou energiou. A momentálne to je etapa, tranzícia, tranzičná etapa je tá, že muži sú príliš v ženskej energii, aby sa prepojili s ich citmi, s ich emóciami. Ale toto vzbudzuje už jen pocit, že nie sú pripravení a že nemajú pri sebe skutočných mužov. Zatiaľ je to tranzičné a treba tu byť trochu v súcite a pozrieť sa aj sám na seba, pretože ani ženy nie sú úplne v tej ich ženskej energii, čiže my sa vyvíjame krásne spolu, paralelne. To znamená, že muž preto, aby uznal svoju ženskú energiu, vnútornú alebo vonkajšiu ženskú energiu, tak nemusí vykastrovať svoju mužskú energiu. Teraz nerozhodní muži, títo slabí muži, sú muži, ktorí nenašli svoje poslanie. Títo muži, ktorí sú v ženskej energii, budú inklinovať ku sladkému, pretože ich vnútorné dieťa potrebuje byť upokojené. A viete, že deti inklinujú k sladkému? Aj to, keď sa dieťa narodí, tak samozrejme, že to, čo mu najviac chutí, je sladké. Materinské mlieko je mierne sladké, takže vždy si vyberáme tú sladkosť. A pokiaľ nie je to dieťa, vnútorné dieťa objaté, prijaté, uspokojené a naplnené láskou, tak bude inklinovať k sladkému alebo k drogám, pretože tie drogy, hlavne marihuana, ho urobia ešte viac pasívnym. Teraz, čo robiť, aby sa ten slabý muž mohol postaviť do vlastnej sily, aby mohol vlastne prejsť do tej mužskej, zdravej mužskej energie, je vlastne vyliečiť svoje vlastné sklamanie zo seba, vyliečiť zranenie s otcom a samozrejme, že všetci musíme vyliečiť všetky tie naše zranenia, pretože všetci máme všetky zranenia. To by bolo iluzórne myslieť si, že ja mám len jedno. Nie je to pravda, len ich nevidíme, lebo on je to tak krásne hlboko skryté, čiže všetci máme opustenie, odmietnutie, zradu, krivdu a poníženie. Hej? A potom sú tam rôzne pocity viny a tak ďalej. Čiže tento muž musí vyliečiť svoje vlastné sklamanie zo seba, to, že nie je dosť dobrý, objať svoje vnútorné dieťa, prijať svoje pocity a potom môže ísť do tej mužskej energie. Musí pustiť tie pocity melancholie, pesimizmu a sebapochybnosti. Čiže muž bez sily často podlieha sebadeštrukcii a úplne odmietol svoju mužskú stránku, ktorá je jeho základnou polaritou. A to som povedala, že to je to, čo máme najprv vyliečiť svoju základnú polaritu. Nenašiel svoje poslanie, nevie sa rozhodnúť, nevie urobiť rozhodnutie, uteká pred zodpovednosťou a prílne vždy ku všeobecnému názoru nemá svoj vlastný názor, alebo sa ho bojí povedať, bojí sa otcovho názoru, bojí sa otcovej kritiky, stále potrebuje ocenenie ostatných, má problém postaviť sa sám za seba, je dezorganizovaný a nedá sa na neho spoľahnúť. Takže asi toľko by som povedala o tom, čo je to muž, ktorý stratil svoju vlastnú silu. Nezabúdajme na to, že tu nie sme na to, aby sme posudzovali, aby sme súdili, ale všetko je to tranzícia. Čiže hlavne, ak ste muži a počúvate a idete z toho, z tej chorej, toxickej mužskej energie a prechádzate cez toto obdobie slabosti,
tak vedzte, že to je normálne a že to je tranzícia a že postupne objímete svoje obe stránky a budete môcť vstúpiť do vlastnej plnej síly. Takže vám želám všetko dobré a želám vám, aby ste našli svoju vlastnú silu. Krásny deň, dovidenia.